Znovu zrodil som sa, keď som bol upútaný chorobou na lôžko 22. apríla 1933. Bolo to o 7:40 v meste McKinney v štáte Texas. Mal som vtedy 15, v auguste som mal mať 16 a moje srdce zastalo. A keď sa to stalo, tak som pocítil, ako mi prestala prúdiť krv. Ako keď lusknete prstami, tak rýchlo som to pocítil. Najprv mi zmeravel spodok nôh, potom to išlo hore až do žalúdka a potom som vyklzol z tela. Keď sa to udialo, začal som zostupovať. Ležal som chorý v posteli, celý svoj život som preležal chorý v posteli. Nikdy som poriadne nebehal vonku ani sa nehral ako ostatné deti. A každú chvíľu ku mne volali lekárov, boli u nás ako doma. Môj ošetrujúci lekár, doktor Weissong, bol práve v nemocnici, zavolali mu tam a on povedal, že príde ihneď potom, čo urobí všetko, čo mal urobiť v nemocnici. A tak sme čakali na jeho príchod a keď veľké hodiny odbili 7:30, srdce mi zastalo. Krv v tele prestala obiehať a rýchlejšie, ako si dokážete predstaviť, moje prsty na nohách a potom aj celé nohy úplne zdreveneli, zmeraveli. V okamihu prsty, chodidlá, členky, kolená, stehná, žalúdok a vyskočil som zo svojho tela. Ako keď skočíte zo skákacej dosky do bazéna. Tak som vyskočil zo svojho tela. A hneď som začal zostupovať, ako keby som išiel do studne alebo do jaskyne. Takže som zostupoval nohami dopredu, dole, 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 až svetlá zeme nado mnou úplne prestali svietiť. Až ma obklopila totálna temnota, tma tak veľká, že by ste si nevideli ruku, ani keby ste ju mali centimeter pred sebou. Bola tak hustá, že sa vám zdalo, že keby ste mali nôž, môžete si z nej odkrojiť. Čím som zastupoval nižšie, tým bola temnota väčšia a bolo tam horúcejšie. Až som kdesi pod sebou, na stene z temnoty, uvidel záblesky svetla, ktoré plápolali na tej stene z temnoty. A o zopár sekúnd, ktoré sa mi zdali byť večnosťou, ale musel to byť len okamih, som dopadol na dno tej jamy, diery. A keď som už stál na dne, tak tam bol nejaký netvor, nejaká bytosť, na ktorú som sa nechcel pozrieť. Ale vedel som, že tam je. Dôvod, prečo som sa tam nepozeral, bol ten, že sme sa priblížili k bráne do samotného pekla. A tá bytosť ma uchopila za ruku. Až o mnoho rokov neskôr som zistil, že Biblia v knihe Izaiáša hovorí: Peklo zdola zbúrilo sa pre teba v ústrety tvojmu príchodu, zobudilo pre teba mŕtvych. Takže tá bytosť ma uchopila, ale vďaka Bohu, keď položil ruku na moje rameno, aby ma eskortoval do pekla, tak prehovoril nejaký hlas. Nerozumel som, čo hovorí, ani koľko slov povedal, ale keď ich povedal, tak zatriasli celým tým miestom, ako pri zemetrasení. Ten netvor zložil ruky z môjho chrbta, pocítil som, ako keby ma niečo začalo nasávať a ja som začal letieť späť, preč od brány do pekla a letel som dozadu. Potom som začal stúpať, letel som hlavou nahor, potom som nad sebou uvidel svetlá zeme a dostal som sa na vrch diery. Potom som priletel na verandu, ktorá bola pred našou spálňou. Uvidel som obrovské cédry, ktoré sme mali na dvore. Videl som detkovú hojdačku, ktorá bola na verande. Potom som prešiel priamo cez stenu a vklzol som do svojho tela. Ako keď ráno človek vklzne do svojich topánok. A keď som sa vrátil do svojho tela, tak pri posteli bola moja stará mama a ja som jej povedal: Starka, odídem znova a už sa viac nevrátim. Odpovedala: myslela som, že už teraz sa nevrátiš. Ja na to: kde je mama, chcem sa s ňou rozlúčiť. Povedala som jej, že už si od nás odišiel, a tak vybehla von a modlí sa. Bývali sme v starodávnom dome, aké sa stavali v tej časti Ameriky, s terasou dookola. A mama bola na severnej strane. My sme boli na južnej strane, ale počul som jej krik. Naplno kričiac sa modlila. Povedal som: Starka, ona na to: hneď ju zavolám. Dobre, lebo jej chcem povedať s Bohom. Postavila sa, lebo dovtedy ma držala v náručí, hlavu mi dala na vankúš a chcela odísť. Schmatol som ju, lebo som sa bál, a povedal som: Starka, nenechávaj ma tu, neodchádzaj.
A tak sa vrátila, sadla si pri mňa, jednu ruku mi dala pod hlavu a ramená, držala ma v rukách a volala na moju mamu. Ale tá ju nepočula, aj keď starka veľmi kričala. Mama ju nepočula preto, že sa vonku tak hlasno modlila, že nepočula nič. A tak som povedal starkej: povedz za mňa mame s Bohom. Povedz jej, že ju ľúbim. Povedz jej, že si ju veľmi vážim. Keď som mal 6 rokov, otec nás opustil a ona sa musela starať o 4 deti. Povedz jej, že si ju veľmi vážim. Mama sa tak snažila zarobiť na živobytie, že to skončilo jej úplným nervovým a fyzickým zrútením. Pokračoval som. Povedz jej, že ak som jej spôsobil jedinú vrásku alebo šedivý vlas, tak mi je to ľúto. Prosím ju o odpustenie. Povedz mame za mňa s Bohom. Keď sa mamino zdravie a psychika zrútili, tak som od 9 rokov býval u starkej z maminej strany. Povedal som jej: bola si mi druhou mamou a veľmi si to vážim. A starka povedala to, čo hovoria vždy staré mamy: poboskaj ma, poboskaj. Tak som ju poboskal na líce a srdce mi opäť zastalo. A opäť som pocítil, ako mi po celom tele zastáva krvný obeh v jedinom okamihu. Najprv členky, kolena, bedra, brucho a opäť som vyskočil zo svojho tela a išiel dole. Svetlá zeme opäť mizli v diaľke a klesal som dole, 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 dole. Viem, že to bolo len pár sekúnd, ale zdali sa mi večnosťou. Viem, že sa to udialo pred 50 rokmi, ale je to tak živé, ako keby sa to stalo v sobotu. Je to pre mňa tak reálne, ako keby sa to stalo včera večer. Duchovné veci nikdy nezostarnú. Zostupoval som dole, až kým ma opäť úplne neobklúčila temnota, kde si naozaj nevidíte ani prst priamo pred tvárou. A čím ste boli hlbšie, tým tam bolo horúcejšie. A opäť som dole uvidel nejaké svetlo, ktoré plápolalo na stenách temnoty. A potom som zostúpil na dno. Potom je tam šikmina, ktorá vás ťahá dole a ťahá vás to k bránam pekla. Uvidel som ich a vedel som, že keď cez ne raz prejdem, už sa nevrátim. A tak som sa tomu bránil. A opäť tam bola tá bytosť, ten netvor. Schmatol ma za pravú ruku a začal ma ťahať dnu. Ale vďaka Bohu opäť sa ozval ten hlas. Hlas bol jednoznačne mužský. Nebol to hlas ženy, ale muža. Čo povedal, neviem, lebo to bol zvláštny jazyk. Ale keď prehovoril, bolo to ako zemetrasenie. Všetko sa triaslo. Tá bytosť ma pustila a cítil som sa, ako by som mal na chrbte magnet a ťahalo ma to von. Letel som chrbtom dozadu, až kým som prišiel na dno tej diery a tam som začal letieť hore. A jediný rozdiel bol ten, že prvý raz som pristal na verande, vonku, mimo spálne, ale druhýkrát to bolo pri konci postele. Na kratučku chvíľu som uvidel svoje telo, ako leží na posteli, videl som svoju starku, ako ma drží v náručí a hneď na to som skočil späť do svojho tela. Presne tak, ako keď človek ráno vklzne do topánok. A bol som späť v tele. A hneď na to som povedal: starka, pôjdem tam aj tretíkrát a už sa asi nevrátim. A ona opäť povedala: synu, myslela som, že už teraz sa nevrátiš. Ja na to: kde je starý otec, chcem sa rozlúčiť. Odpovedala: vieš, že dnes je čas, kedy chodí dole do mesta, aby si vzal nájomné z jeho domov. Ja na to: zabudol som na to. Tak mu za mňa odovzdaj s Bohom, povedz mu, že ho mám rád a že si ho vážim za to, že mi dal domov, keď som žiaden nemal. Je jediným otcom, akého som kedy mal. Daj mu za mňa s Bohom. Odovzdal som pozdravy pre svoju sestru a 2 bratov a moje srdce opäť zastalo. Krv znova prestala prúdiť a vyskočil som z tela. Znova som klesal a budem úprimný, až do tohto 3. razu som si myslel, že to nie je skutočné, že to je halucinácia. To predsa nemôže byť pravda, ale keď som teraz išiel cez temnotu, tak som sa veľmi bál. A v temnote som začal kričať: Bože, Bože, patrím do cirkvi. Bol som pokrstený vo vode. Snažil som sa vysvetliť mu, že tu nemám vôbec byť. A počúval som, či príde odpoveď, ale žiadna neprišla. Nepočul som nič, len môj hlas, ktorý sa rozliehal po temnote. Boli ste už niekedy v nejakej veľkej jaskyni? Váš hlas sa tam všade odráža a prichádza k vám oneskorený. A tak som po druhýkrát začal kričať z plných plúc: Bože, Bože, patrím do cirkvi, bol som pokrstený vo vode. Čakal som odpoveď, ale opäť nič. A tak som to skúsil znova. Ak by som to teraz zakričal tak ako vtedy, vydesím vás. Doslova som reval: Bože,
Patrím do cirkvi. Bol som pokrstený vo vode. Žiadna odpoveď. A tak som už po tretíkrát dorazil na dno. A po tretíkrát tam bol ten netvor. Ale vďaka Bohu aj po tretíkrát prehovoril ten hlas. A nech už povedal čokoľvek, tá bytosť ma pustila a znova som letel dozadu a hore a v tej temnote som sa začal modliť. Vašim skutočným ja je vnútorný človek, duchovný človek. A v mene Ježiš som začal kričať na Boha, aby ma spasil, odpustil mi a očistil ma. A zase to bolo iné. Prvýkrát som sa objavil na verande, druhýkrát na konci postele a teraz vedľa postele. Vklzol som do tela a keď už som bol v tele, tak som svojim fyzickým hlasom pokračoval v tej modlitbe. Pokračoval som v nej veľmi hlasne. Bolo to 21. apríla roku 1933 v sobotu večer. Bývali sme 1,5 bloku od tzv. Milionárskej ulice. Tam bývali najbohatší ľudia z mesta. A neskôr sme sa dozvedeli, že vtedy tam úplne zastala doprava. Vtedy nebolo veľa aut, ale v tej štvrti boli najbohatší ľudia a tí ich mali. A doprava bola zablokovaná na 2 bloky na každú stranu od nášho domu, lebo sme sa s mamou tak hlasno modlili. Raz sa ma spýtali, boli ste vydesení? Ľudia, a ako? Modlili sme sa tak hlasno, že sme zastavili dopravu na 2 bloky od nás. Ale vďaka Bohu mal som pocit, ako by mi niekto z hrude odstránil 2-tonové bremeno. A ja som sa znovu zrodil. Pozrel som na hodiny, ktoré boli nad postelou a bolo tam 7:30 a 10 minút. Celé sa to udialo za 10 minút. O zopár mesiacov neskôr, 16. augusta, som celý deň vedel, že zomieram. Vedel som to, lebo už som to raz zažil. Bolo strašne teplo, okolo 40 stupňov, čo v južnom Texase nie je až tak výnimočné. Aj tu býva v auguste bežne 37 stupňov. V roku 1933 sme nemali žiadnu klimatizáciu. Jediné, čo sme mali, bol ventilátor. Jediné, čo sa dalo urobiť, bolo otvoriť dvere a okná, aby bol prievan. Bolo okolo 40 stupňov a v noci bolo bežne okolo 37. Ale aj napriek tomu bolo moje telo tak studené, že ma museli zabaliť do diek. Bolo mi tak zima, že na mňa dávali fľaše s horúcou vodou, zohrievali tehly, ktoré zabalili do papiera a obložili ma nimi, prikryli to dekami a dali mi piť horúce mlieko, lebo moje telo bolo ako ľad. Bolo 1:30 popoludní, sedel pri mne môj 9-ročný mladší brat, keď do mňa zarila svoje drápy smrť. A tak som povedal Petovi, rýchlo bež a priveď mamu, chcem sa s ňou rozlúčiť. Vyletel z izby ako strela a keď odišiel z miestnosti, tá sa celá rozžiarila. Bola jasnejšia než sneh, na ktorom sa odráža slnko. Viete si predstaviť, ako ten sneh žiari? Ale izba žiarila viac. Naplnil ju jasný oblak, ktorý žiaril. Opustil som svoje telo a vystúpil som hore do oblaku. Medzi tým Pet vbehol do kuchyne a kričal: Mama, starka, Ken zomiera, Ken zomiera. Mama mi neskôr povedala, keďže som bola najbližšie k dverám, vyskočila som a bežala k tvojej izbe, ale nedokázala som vojsť do nej. Celá spálňa bola plná niečoho. To je to, čo som videla. Nedalo sa mi vojsť dnu. Uvedomila som si, že to je Božia prítomnosť, tak som sa vrátila do kuchyne a tam som sa začala modliť. Moja starka, jej mama, stála za ňou, dvere boli otvorené do Korán. A tak sa rozbehla do tých otvorených dverí, ale odrazila sa späť ako od gumennej steny. Keď sa to stalo, otočila sa na mamu a povedala: Lily, ja v tej izbe nevidím posteľ, nevidím Kena, nevidím jeho telo. Lebo tá izba je naplnená oblakom. Je to ako hustá hmla, ale je to biele a žiari to. Nevidím stolík, nevidím posteľ, nevidím vôbec nič. Izba je plná toho. Bola to Božia sláva, Božia prítomnosť. A tak sa rozhodla, že to skúsi ešte raz, teraz s rozbehom. Ale znova ju to zasiahlo v dverách a odhodilo. A tak si povedala, že to skúsi tretíkrát. Napochodovala úplne dozadu, prebehla cez obývačku, aby vbehla do otvorených dverí. Ale znova narazila.
Mama povedala, že Božia prítomnosť ju potom tak premohla, že tam zostala ovesená na dverách. Zdalo sa nám, že to je len 10 sekúnd, ale trvalo 10 minút, než sme sa dokázali dostať dnu. Až po 10 minútach sme vošli dnu, keď už zmizol ten oblak. Keď zmizol, hneď som vbehla k posteli a chytila ťa za ruku, no ty si bol mŕtvý. A zrazu si povedal, mama, teraz už nezomriem. Pretože keď som bol tam v tej sláve, tak tam ku mne prehovoril hlas. Ale tento raz po anglicky. Verím, že to bol Ježiš. Nevidel som ho, len sa ozval mužský hlas. Choď späť, vráť sa. Vráť sa na zem. Ešte nemôžeš vojsť, lebo tvoja práca na zemi nie je dokončená. A zostúpil som dole. Ale nikdy nezabudnem na to, čo sa udialo potom. Keď som ešte ležal upútaný na lôžko, starka mala sesternicu, s ktorou sa občas navštevovali. Teta Líza, ako sme ju volali, nás zvykla navštevovať s dcérou Lorenou. Tete ste nesmieli Boha ani len spomenúť. Keď som ju naposledy videl, tak mala niečo vyše 60 rokov. Neviem, koľko mala presne, ale bolo to niečo okolo 60-ky. Boha ste pred ňou nesmeli ani len spomenúť. Jej dcéra sa ju často snažila zastaviť, keď sa kvôli tomu rozúrila. Každého kazateľa by mali zastreliť. Prečo? Lebo neexistuje žiaden Boh. Keď si mŕtvý, tak si mŕtvý ako pes. Nie je žiaden Boh, žiadne nebo, žiadne peklo. Každého kazateľa by mali zastreliť a každú cirkevnú budovu spáliť. Len ohlupujú ľudí a ťahajú z nich peniaze. Všetko je len o peniazoch. Zvykla sa tak rozúriť, že ju vlastná dcéra musela hasiť, aby s tým prestala. A potom rýchlo zvrtla konverzáciu inam. A tak sme sa rýchlo naučili to, že pred ňou nikdy nesmieme spomenúť Boha, Ježiša, Bibliu, lebo ju to vytočí do nepríčetna. A potom som bol v 34. uzdravený. V tom roku sme už mali za sebou zopár jej návštev. S celou rodinou sedávala v izbe, kde som ležal, aby som aj ja mal niečo z tej návštevy. Potom ubehlo zopár rokov. Vtedy musela byť asi 62-ročná, takže asi o 10 rokov neskôr počas druhej svetovej vojny sme so ženou rozbehli našu službu, mávali sme prebudenecké zhromaždenia, chodili sme z cirkvi do cirkvi a potom nám moja svokra a môj svokor povedali: pamätáte si ešte na Lorenu? My na to áno. Svokor pokračoval. Lorena povedala, povedz Kennethovi, aby k nám prišiel. Pošli ho k nám na návštevu, lebo je to dôležité. Vyzeralo, že to, čo hovorí, je veľmi naliehavé, tak sme si zohnali jej adresu a so ženou sme sa tam vybrali. Zaklopali sme na dvere, tie sa otvorili a ja som hneď spoznal Lorenu, ale ona mňa nie. Naposledy ma videla chorého v posteli, keď som mal 40 kg. A tak som jej povedal, ahoj, som Kenneth. Kenneth, zvolala prekvapenie. Kenneth, som tak šťastná, že ste tu. Pevne mi zovrela ruku do svojich rúk a s plačom mi začala hovoriť. Kenneth, pamätáš si, ako mama hovorievala, že Boh pre ňu nič neznamená? Ja na to áno. Pokračovala, mama je tu v spálni. Je veľmi chorá, je upútaná na lôžko. Len pred chvíľou od nás odišiel lekár. Je v kome, ale ak by sme ju prebrali, porozprával by si sa s ňou, prosím. Odpovedal som, samozrejme, veľmi rád, ak to bude možné. A tak ma viedla do domu, stále mala moju ruku zovretú svojimi 2 rukami, až sme prišli k dverám, jednou rukou ich otvorila, moja žena išla za nami a vošli sme dnu. A tam som uvidel jej asi 70-ročnú mamu, ležiacu na nemocničnej posteli, ktorá lapala po dychu a už sa jej dotýkala smrť. Lekár odišiel len pred pár minútami a povedal, že z tohto sa už nedostane. Lorena sa nad ňu nahla a povedala, mama! Žiadna reakcia. Zatriasla ňou trocha a zakričala, mama! A z úst, ktoré boli dovtedy zavreté, sa ozvalo. Aha, aj. Pochopil som, že sa pýta, čo sa deje. To som ja, Lorena. Moje dieťatko. Nehýbala perami, takže sme jej ledva rozumeli. Lorena jej povedala, mama, pamätáš si na sesternicu Sally a jej dcéru Lily? A pamätáš si na Lilinho chlapca, ktorý bol tak dlho chorý, Kennetha, ktorý je teraz kazateľ? Keď vyslovila slovo kazateľ, tak mama ani nežmurkla, len sa snažila zdvihnúť. Lorena jej pomohla, mama natiahla ruku a povedala, Ken, kde si? Ken, kde si? Chytil som mu za ruku. Ken, hovorila som, že Boh nie je. Hovorila som, že nie je peklo. Ty si kazateľ.
Povedz mi, že peklo neexistuje. Povedz mi, že neexistuje. Tak veľmi sa bojím. Je tu tma. Tma. Je tu taká tma, také temno, tak strašne sa bojím. Je tu taká tma. Ty si kazateľ, musíš to vedieť. Povedz mi, že neexistuje žiadne peklo. Nemohol som jej povedať, že nie je. Chystal som sa jej povedať o nebi a že môže ísť tam, ale ju opustili všetky sily, padla na vankúš, upadla do bezvedomia, zomrela a išla do pekla. A zatiaľ, čo my žijeme v tomto svete a tešíme sa z toho, čo tu máme, tá úbohá duša je dole v temnote, zúfalo kričiac, prečo som nepočúvala, že neveriaci sa dostanú do pekla, kde je pláč a bedákanie a škrípanie zubami. Prosím, sklonte hlavy a zavrite oči. Raz nastane deň, o ktorom nevieme nič, kedy opustíme tento svet. Existuje peklo, ktorému sa môžeme vyhnúť, a existuje nebo, ktoré môžeme získať. Ježiš jej povedal: Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby zomrel. A hocikto, kto žije a verí vo mňa, nikdy nezomrie. Veríš tomu? Biblia, Jánovo evanjelium, 11. kapitola. Ak ste sa rozhodli zveriť svoj život do rúk Božieho Syna Ježiša Krista, tak teraz z celého srdca povedzte Bohu nahlas túto modlitbu. Pán Ježiš, verím, že si zomrel za mňa a že si bol na tretí deň vzkriesený z mŕtvych. Som hriešnik, ktorý potrebuje Tvoju lásku a odpustenie. Vojdi do môjho srdca a očisti ma od mojich hriechov. Vyznávam ťa ako svojho spasiteľa a pána a teraz prijímam od teba dar večného života.